pani kolegyni, aj vaše médium veľmi rado kádruje aj ostatné médiá, ostatných účastníkov verejnej diskusie na konšpirátorov alebo dezinformátorov. A keď sa už bavíme o tom ospravedlnení, možno by bolo fajn sa ospravedlniť, keď už tak apelujete napríklad aj pánovi Ficovi, kedy ho váš redaktor označil za vlastizradcu v nadpise a ešte na konci článku povedal, že je to exemplárny vlastizradca, čo je výrok smerujúci k jeho osobe, ktorý nemôžete nejako potvrdiť. A chcem to len povedať, že do maximálnej miere burcujete spoločnosť, rozdeľujete ju a na konci dňa hovoríte o slušnosti, o konšpiráciách, o dezinformáciách. Čiže ak sa bavíme o ospravedlnení, bolo by fajn sa pozrieť do toho zrkadla, nahliadnúť si do tých svojich vlastných radov a spýtať sa, že či takéto vyjadrenia na adresu predsedu vlády, ničím nepodložené, emocionálne, naozaj treba dávať do verejného priestoru. Ja ešte tiež doplním, pani moderátorka a redaktorka, vaša otázka bola veľmi korektná, napriek médiu, z ktorého ste. A chcem tiež potvrdiť, že Richard Gluck, jeho výrok je fakticky pravdivý, čo potvrdil aj Tibor Gašpar ako bývalý policajný prezident v tom ohľade, že viac ako 80% z násilnených žien vie, kto je páchateľ a že problémom je to, aby prišli a rozprávali v tom čase, kedy je to vyšetriteľné. Pre nás je kľúčové, aby takéto trestné činy boli vyšetrené. Ja absolútne rešpektujem slova aj vašej kolegyni, ktorá hovorila, že neexistuje premlčiaca doba na traumu. Absolútne to beriem. Ale štát musí mať záujem na to, aby takéto trestné činy boli vyšetrené. A premlčiaca doba, jej skrátenie alebo predĺženie v tom podľa nás nehrá zásadnú rolu. Preto sme naďalej fakticky presvedčení, že tak, ako sme to predložili do parlamentu, je to vecne správne, ale nedovolíme, aby takáto téma, ktorá naozaj nie bola podstatou novelizácie trestného zákona, rozbila spoločnosť doslova, pretože chceli ste ospravedlnenie od Richarda Glucka, v poriadku. Ale ja by som bol veľmi rád, kebyže, pretože to vyjadrenie vzniklo po hodine obvinení od opozičných poslancov, či už Alojza Hlinu, Igora Matoviča, alebo progresívcov, ktorí tam na nás zjapali tie najodpudivejšie vyhrážky a obvinenia a boli vecne nepravdivé. Oni rozprávali, že, že po tejto zmene zrazu môžete znásilniť 7-ročného chlapca a v 17 už to bude premlčané, čo proste nebola faktická pravda. A napriek tomu, že sme to preukazovali, že sme citovali zákon, že sme vystupovali, tak na druhý deň na tlačovej konferencii ste prišli a povedali ste, že no a čo s tými chlapcami 7-ročnými? Proste chcete ospravedlnenie od Richarda Glucka, v poriadku, akceptujem to, je to váš štýl práce. Ja by som bol veľmi rád, kebyže chcete ospravedlnenie napríklad aj od Igora Matoviča, alebo poslancov Progresívneho Slovenska, alebo Alojza Hlinu, ktorí vecne v tej rozprave klamali, ohovárali nás, obviňovali nás a vy ste v tom ich podporovali. To ma najviac na to mrzí. Samozrejme. Ženy, ktoré to naozaj prežili a vyjadrovali sa, pretože ako ste už aj vy spomenuli, že na tú traumu neexistuje jednoducho nejaká premlčacia doba. Takže prejte sa na to kontrolu. Samozrejme, rešpektujem vašu otázku, pani kolegyňa, ešte raz. Tá trauma samozrejme neprebolí nikdy a ja sa pýtam, ale čo má byť účelom trestného zákona? Potrestať toho páchateľa. Čiže... Slušné. Hovoríme tu akorát o slušnosti spoločnosti. Ďakujeme pekne. Slušnej spoločnosti? Dobre, myslím, že to môžem. Dobre, ja by som rád ešte dopovedal. Dobre, aby teda neznikli nejaké dezinformácie. Čiže účelom má byť potrestať toho páchateľa. A to, že dnes máme, ja sa budem opakovať, to, že dnes v spoločnosti máme množstvo nepotrestaných páchateľov takejto trestnej činnosti, to je najväčší problém. A ja som túto problematiku konzultoval aj s odbornou verejnosťou, priamo z pojednávaní. A... A teraz, hej, po tom celom, čo sa spustilo, však samozrejme to vnímam. A najväčší problém je to, že častokrát takéto ženy, ktoré sa aj s odstupom času rozhodnú podať trestné oznámenie. A teraz vôbec sa nemusíme baviť o tom, či to je po 5, 6, 10, 15 rokoch s odstupom času, dobre? Prejdú, teda dojde to na súd. A po tom súdnom pojednávaní odídu s veľkým pláčom a skončia v depresiách, pretože advokát obvineného tú ženu dokáže tak ponížiť, pretože absolútne dokáže rozbiť dôkaznú situáciu, pretože s uplynutím toho času je veľmi ťažko to preukázať. Čiže ešte raz, a zamyslíme sa prosím všetci, akým spôsobom budeme komunikovať túto tému tak, aby boli trestné činy nahlásené bezprostredne po spáchaní, aby sme mohli náležitým spôsobom vyšetriť a potrestať týchto páchateľov. Ďakujem pekne.
Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.